82. žalm. Boh sa postavil v zhromaždení bohov. Asáfov žalm. Boh sa postavil v zhromaždení bohov, uprostred bohov súdi. Dokedy chcete súdiť nespravodlivo a nadržať bezbožníkom? Prisúďte právo utláčanému a sirote, poníženému a chudobnému vymáhajte spravodlivosť. Ochránte utláčaného, chudobného, vytrhnite ho z moci bezbožníkov. Nič nevedia, nič nechápu, chodia v temnote. Chvejú sa všetky základy zeme. Povedal som, bohovia ste, všetci ste synmi Najvyššieho. Vy tiež pomriete ako ostatní ľudia, padnete ako hociktoré knieža. Vstaň, Bože, súď zem, veď všetky národy sú tvojím vlastníctvom.